rozdiely vidíte toto. Tak toto tu vypadá. Aj toto. Aj toto. Tu dole toto s tými stolmi je vstup do tej jaskyne. Nad touto hneď budovou, ak sú tie stolíky, sme vchádzali do tej jaskyne. Taj. Kde sú olamané všetky stalagmity, stalaktity. Ja som prišiel do ďalšieho mestečka, kde idem, nikdy som tu nebol, kde idem navštíviť jaskyňu ďalšiu. Je tu takýto most a dole je takáto voda. Sú tu aj lode, ktoré vozia turistov. A to som ju našiel teraz na mape. Idem sa tam pozrieť. A tu je nejaká cesta do dola. A ja som vlastne niekde tu. A je tu tiež dosť turistov, vidno, že tu není voľné. Tu je jedno miesto voľné, idem tam, alebo dve, tuto. Takže ja som v tom meste a idem sa spýtať, napočúvaj ma sem, čo mi o ňom povie. Povedz mi o tom meste, čo som ti napísal, ako sa vyslovuje to mesto. To, čo si napísal, vyslovíš ako La Baume d'Ostun. Je to malá dedinka v departemente Drôme. Je známa najmä pre prírodné okolie a blízkosť k Verkorskému masívu. Kľudné vidiecké prostredie, ideálne na oddych či menšie túry. Nie je to žiadne rušné mesto, ale skôr tichá prírodná lokalita. Je tu jedna jaskyňa, idem mu navštíviť. Povedz mi niečo o tej jaskyni. V tejto oblasti je známa jaskyňa Baume d'Ostun. Je to menšia prirodzená skalná dutina, ktorá v minulosti slúžila ako útočisko. Nenájdeš tu veľké stalaktity ako Nie, je tu iná jaskyňa, volá sa, píše sa to, prečítam ti, ak sa to píše, Grotte de Thais. Áno, Grotte de Thais sa nachádza v Saint-Nazaire-en-Royans, približne 10 minút od La Baume d'Ostun. Prehliadka trvá asi hodinu, galérie majú 400 až 600 metrov a vnútri je stabilne okolo 13 stupňov. Jaskyňa je známa predhistorickými skopami a býva otvorená sezónne, približne od apríla do októbra. Ak ju chceš navštíviť, prehliadky sú so sprievodcom. A o ktorej hodine sú prehliadky, mi povedz. Ospravedlňujem sa, ale neviem priamo otvoriť ich oficiálnu stránku. Ak chceš presný rozpis hodín prehliadok, odporúčam pozrieť ich stránku grottedetails.com priamo na tvojom zariadení. Ak potrebuješ, viem ti pomôcť s inými detailmi k návšteve či okoliu. Stačí povedať. Rozumiem, čo ešte vedľa tej jaskyne môžem navštíviť, keď som tu už parkujem vedľa nej a idem mu navštíviť teraz. A čo ešte tu v okolí hneď je? Okrem jaskyne Thais môžeš hneď vedľa navštíviť Panthéon Royans, kde uvidíš slávne visiace domy nad riekou. Tam som bol teraz, to je inde, teraz som bol tam, kde sú tie domy nad riekou, ja som v tom druhom meste, kde je táto jaskyňa. Dobre, idem si nájsť sám. Dobre, čau. Tak to bolo všetko, počúvaj ma sem, ja som zložil strechu, idem do tej jaskyne, ale ešte pred tou prehliadkou. Keď trvá tak dlho, by som si mal nejaké víno otvoriť. Idem si to nachystať a poviem, si spočúvaj ma sem niečo o tom víne. Lebo je obed, akurát skončil a treba si dať k tomu víno. Takže idem to nachystať a pokračujeme. Som si otvoril, nachystal takéto víno. Je to Corse. Tak neviem, čo to je za víno, či to je z Korziky, nejaké biele, tak idem ho odfotiť. Idem ti odfotiť víno, povieš mi niečo o ňom. Jasné. Keď budeš mať fľašu vína pred sebou, stačí mi ukázať etiketu, aby som videl názov a detaily. Hneď ti poviem.
Toto víno je biele Corse z roku 2024 a pochádza z francúzskej oblasti Korzika. Má chránené označenie pôvodu AOP, čo zaručuje kvalitu. Bude to svieže aromatické víno typické pre korzické biele odrody. Kľudne si ho vychutnaj ku ľahkému jedlu alebo rybám. Rozumiem, idem ho vyskúšať a poviem, aké je. Čo si To nalém. znie ako Rado sa stalo. Ak by ti napadlo niečo ďalšie, kľudne sa ozvi. Máš povedať na zdravie. Takže na zdravie. Maj sa. Pí tiež. Drž sa a uži si zvyšok výletu. Je také polosuché, ale veľmi príjemné. Takže idem si dať trochu vína a pokračujem ďalej do tej jaskyne. Takže pokračujeme v jaskyni. Tak tuto hore, kúsok vyššie sme zaparkovali. Idem v tej jaskyni a našiel som takúto skalu, to sú smetné koše. Niečo tu hučalo, tak sme sa pozerali a to je výpust tej jaskyne, to bude určite výpust tej jaskyne, ten potok ide v tej jaskyni. Tu je diera do tej skaly. Tuto je tá jaskyňa, akurát vychádzajú ľudia z prehliadky asi, je skupinová. Čo tam má byť, neviem, ale však počúvaj ma sem vľavo. A tuto je takáto turistická loď. Tu je takáto voda. Čo to za vodu, neviem. Čo je to za nádrž. To sú tu ľudia, tu sa dá parkovať aj tu dole, tu si mohol kľudne s autom. Asi toto ja idem dať, lebo parkujem hneď hore. A môžem stať tu, síce ja som tam tiež ešte ostanem už tam. Je tu takáto voda. A pozrieme sa potom z drona, ak to tu vypadá. A ten most je dosť monumentálny. A hneď pod ním je tuto tá jaskyňa. Tu je figovník. Má takéto figy už. A tu je ďalší výpust tej jaskyne. Idem sa pozrieť, kedy je prehliadka. Tu je strediekačka leží, asi tam má hniezdo tam. Takto hneď na ozdobu pre turistov tam dali. Pekne si leží, asi má už vajíčka. Nikto tam k nej nepríde. V kľude si tam môže sedieť. Grotte Detail. A idem dovnútra. Tam kopu detí, neviem to tam natáčať. Som v butiku a tu je takýto kameň za 993 €. A je to takéto nápoje. Ženepy, vína, líkery. Takéto kamene. Ja som si kúpil náramok jeden nejakými kameňmi. Idem sa spýtať, počúvaj ma sem, čo to je zač. Kúpil som si takýto náramok, je s kameňou a tie kamene sa volajú takto. A neviem, čo to je, tak som to odfotil a idem, počúvaj ma sem, dám fotku toho názvu, nech mi povie o tom niečo. Počúvaj ma sem, kúpil som si náramok s kameňou a je na nich napísané názov tých kameňov, tak pošlem ti fotku a povieš mi o tom niečo. Jasné. Pošli mi fotku toho náramku a pozrieme sa, aké kamene tam máš. Rád ti o nich niečo poviem. Tento náramok je z tzv. Dalmatínskeho jaspisu. Je charakteristický béžovou farbou s čiernymi škvrnami. Tie mu dávajú dalmatínsky vzhľad.
Ľudia veria, že tento kameň podporuje rovnováhu, optimizmus a radosť. Ale aj bez toho je to určite pekný prírodný kúsok. Tak za 10,50 v pohode. Super, ak si spokojný, to je hlavné. Ak budeš mať ešte niečo s čím pomôcť, ozvi sa. Jasne, rozumiem, čau. Teraz ste počuli. Mám náramok, lebo som si zabudol náramky a idem na prehliadku jaskyne. Tu je vchod do jaskyne, kde stojím teraz. To je sem. Ešte tu vchod 2, 3. Tam už je zastavený budovami. Vchádza touto prvou. My vlastne tu vstúpime a pôjdeme do... Tak to je rieka. Toto, čo tu je pri tom moste, tak je v hladine so spodkom tej jaskyne. Ide, potopači vedia zojsť až úplne niekde dole ešte. Išlo to v tej televízii vnútri, takže ideme dnu. Tu je vchod, som ušiel dnu. Vypadá to tu takto. Na začiatku tu skaly. Tu vymyté vodou, tiekol tady totiž potok. A teraz pôjdeme dole. Zaujímavé, toto je pekné. Iné ako v tej predtým jaskni. Oranž. Okay. Sú to veľmi veľa vecí po Homo sapiensovi, napríklad toto je to múzeum, originál. A v tejto jaskyni takéto veci, ktoré vyrábal. Vysvetľovali to, ako to robili, z čoho, z akých kameňov, aké zbrane používali, oštepy, luk, ohnisko, je to takéto projekcie. Správne. A toto v tých skalách sú fosílie, tie kružky. Všade to je v tých skalách. Tu našli ešte takéto kosti pokreslené. Mali nejaké šipy. Tu bolo nalovenie rýb. Tu má nejaký pelech. Tu žil Homo sapiens, keď si dávno. Tu peux monter le chemin? Tu veux où aller? Bon, faut que tu avances et que tu t'arrêtes. Alors, tu t'arrêtes soit quand il n'y a plus de lumière, soit s'il faut aller à droite ou à gauche. Tu prends pas de décision, je t'arrête. Je ne rien. Vous pouvez le suivre. Sú tu takéto stropy všelijaké. Ako stieka tá voda. Ale zatiaľ žiadne stalaktity ani stalagmity. No to nevadí. To je veľmi pekné. To tu vyhlbila tá voda celé. Pekné to tu je tiež. Tu začínajú byť nejaké stalaktity, stalagmity, väčšie, menšie. Tu sú také dva väčšie stalagmity.
Ale je vidno, že je to poobsekávané celé. Stalaktity tu boli všade a sú celé obsekané. Aj tie stalagmity, je to poulamované všetko. Všetko. Celé, všade. Pokračujeme ďalej. A všetky stalagmity sú poosekávané, úplne všetky. Bolo ich tu veľa. Odtiaľto až do dola. Niekde museli vysieť úplne dlhé. No nie je tu ani jeden, len úplne všetky doteraz sú osekané. Tie stalagmity taký veľký. Ten už neodsekli, lebo nevedeli ho odseknúť. Všetko všade osekané, z dola aj z hora. Tu pri tabuli sa nachádzame sem. Nakoniec to je 130 metrov. Potom toto má 750 metrov. Hĺbku až skoro 100 metrov. A tie jaskyne sa vyhlbili takto, že hore pršalo. Tekala voda do tých skal a vyhlbila takto jaskyňu. Tie jaskyne, tie z tej vody mali 5 až 10 km. To sa odhaduje a tady to chodia odtiaľ to potapači až tu do tej hlbokej vody. Vypadá to tu takto. A vchádzajú tadeto. Majú rebrík. A tohle majú lano a to lano je natiahnuté niekoľko kilometrov, pokiaľ boli. A vlastne stále to preskúmavajú ďalej a ďalej. Ja som tu ostal sám a nikto tu nie je. Všetci mi odišli a to nevadí. Je to tu stále také podobné, rovnaké. Všetky stalagmity osekané všade. Ale tá voda vyzerá zaujímavo. Niekoľko kilometrov sa to ťahá až do hĺbky 91 metrov pod hladinu úrovne vlastnej rieky. Takýto veľký pavúk nad tou lampou. A také 3 až 4 cm, možno aj 5, keď rozťahne nohy. Sa si vraciame, lebo hneď je ďalšia skupina. My mali šťastie, za nami tá skupina má 20 ľudí asi. My sme boli 5. A keď som mal prehliadku úplne sám,
v jednej jaskyni. To bolo asi najlepšie. Ako sám, že je s tou tetou, čo rozprával o tom. Takže ja som vyšiel z jaskyne. Prvýkrát som bol v jaskyni, kde je všetko olamané, všetky stalaktity, stalagmity. Až by tá jaskyňa úplne ináč vypadala. Ale čo sa stalo, neviem, zistím to ešte s Počúvaj ma sem. A som dostal chuť na pivo, majú tam čapované, ale ja si dám radšej Plzeň. Nie je čapovaná, ale radšej Plzeň ako tie ich piva, ktoré sa moc nedajú piť. Takže na zdravie a pokračujem ďalej. Ja pokračujem sem, tuto je takáto konštrukcia a tak to montovali. A ja idem vyskúšať toto hore, čo bolo vidno je akvadukt. Je to na menšie lode robené, kde tady voda. Toto je vidno na fotografii. A idem do toho výťahu a idem sa pozrieť hore. Sú ešte takéto fotografie. Je tu taká prehliadka urobená. To je nejaký hrad. Srcanina. Vyzerá tiež dobre. Tu je takýto kostol. Toto je zase niečo, neviem o čom. To je o rieke, čo tu všetko žije a tak ďalej. Tu je príroda, kopce, hory, skaly. Chcel som ísť von a idem takto do druhého výťahu. Je tu iba 0,1 a vidno trochu von cez tie mreže. A ideme. Dobre to je. Žiadne šlapačky po schodoch, nič. Toto je presne moja preferovaná doprava. Výťahy, chodiace schody a podobné veci. Premier étage. Premier étage. Ouverture des portes. Tá voda vlastne ide, tak lode tu nejazdia. A ide strašne rýchlo. Neviem, či to je vidno. Strašne rýchlo tečie. A výhľad je tu takýto. Tu dole toto s tými stolmi je vstup do tej jaskyne. Nad touto hneď budovou, ak sú tie stolíky, sme vchádzali do tej jaskyne. Taj. Kde sú olamané všetky stalagmity, stalaktity. Ideme sa potom v viadukte prejsť. To je jedna strana, tak to sú tie hory. Mohol som za dron, tu by som pekne vzlietol. Úplne v kľude. Ale som nevedel, že to tu takto vypadá. A idem takto až na koniec. Z tejto strany točím túto stranu a keď poviem naspäť, sú nejaké fotky. Tak to vyzeralo to mesto.
Tak to je ten viadukt, keď ho stavali. Pekne je to tu spravené. A vidíme, čo tu na konci je vidno. Sa blížim ku koncu. Sú nejaké gombíky. Teraz si zmačnete gombík a niečo vám to hovorí. Buď ako sa to stavalo a podobné veci, alebo niečo o tej stavbe. Tu sú dvere. Či sú otvorené, neviem. A tu za tým vidno ten viadukt. Zamknuté. Vidno tú vodu, tam už nie je zakrytá. Tu je nejaký turistický chodník, bude okolo toho kanála vodného, ako tečie tá voda. Vidú ľudia, tady turisti vypadajú byť. A one. A teraz idem natočiť druhú stranu. To je celá hlavná cesta, kde som prišiel. Parkoviska, je to skoro prázdne väčšinou, dá sa tu zaparkovať. Čiže máme začiatok 5. mesiaca, nie je ešte tá hlavná sezóna. Začne to až júniu, august, ešte začiatok septembra kopukrát a výhľad na tie hory, kopce. A tu už ďalej nejdem natáčať, tu je tiež takýto most. A visí nad ním iba jedna chalupa, vypadá, že to je reštaurácia. Alebo hotel, hore sú možno izby. Zaujímavé. Nepokračovať ďalej. Takže ja som vyšiel z toho akvaduktu, som dole a ten akvadukt, ak ide hore tečie, tak má dĺžku 118 km. Takže je celkom dosť dlhý, keď si sa s ním prepravovalo materiál a všetky veci. Takže opúšťam akvadukt a jaskyňu a idem pokračovať ďalej. Takže ja som dorazil na nejaký hrad, zámok a neviem, ak sa volá. Pošlem fotku, počúvaj ma sem a on mi o ňom niečo povie, ako sa to vyslovuje a tak ďalej. Takže nahral som si názov a idem mu to poslať. Tento názov sa vyslovuje zhruba ako Château de l'Artaudière. Je to historický renesančný kaštieľ, typický pre francúzske vidiecké panstvá. Často sa využíva aj na kultúrne podujatia.
Takže možno narazíš na nejakú výstavu alebo festival. No teraz je začiatok 5. mesiaca, asi teraz nebude nič, lebo ešte nie je sezóna letná hlavná. Ale povedz niečo, kedy vznikol a tak ďalej, niečo o ňom povedz, chcem ísť na prehliadku toho hradu. Alebo zámku, je to hrad alebo zámok? Je to vlastne zámok, aj keď sa často používa slovo kaštieľ. Jeho korene siahajú do 15. storočia, hoci v renesancii bol prestavaný. Dnes je to kultúrna pamiatka s typickými vežičkami a záhradami. Ak pôjdeš na prehliadku, určite tam nájdeš aj nejaké zaujímavé historické artefakty. Rozumiem. Takže idem tam na prehliadku a potom poviem niečo o tom, že čo tam bolo a ako to bolo. Takže idem tam a idem pokračovať. Takže vidíme sa ďalej. Ja som išiel z auta, vypadá to tu takto. Tu majú úle. Neviem, či je vzadu vidno. Vzadu vidno Alpy zasnežené nad tými kopcami, nad tými skalami. Plne vzadu. Chcem zletnúť s dronom a strašne zašlo fúkať. Tuto je prijazdová cesta, tuto je parkovisko. Ja stojím tu, som tu sám, nikto tu nie je. A idem dovnútra na hrad. Vstupná brána vyzerá nejak takto. A tu je šipka doľava hneď na expozíciu. Toto staré rozpadnuté tu je, ja som si myslel, že to nefunguje, ale funguje to. Takže bolo to veľké a zachované nejaké múry. Vyzerá to tu takto, vyzerá to veľmi pekne. Ideme dovnútra, kúpiť si lístok a pokračovať ďalej. Tu je zatvorené a vlastne vstup je zadarmo. Tuto záhrad sú tu nejakí ľudia, tu ležia. Pozri, jak to vypadá tu. Zašlo strašne fúkať. Prebehajú s obsami, to sú asi majiteľia, alebo tí, čo tu pracujú. Tu je takáto záhrada. Je tam veľa psov. Vypadajú na nejakých loveckých psov. Táto budova vyzerá veľmi dobre. Vidno, že je zakonzervovaná tie múry, aby sa ďalej nezvetrávali. Sa pozrieť ďalej, tu je niečo v zemi. Tu sa dá ísť, ale čo tam je, neviem. Nič, je to iba toto. Je záhrada. Ale sú tam iba stromy v kvetinačoch veľkých. Sú rozkvitnuté takéto fialové kvety. Tuto vidno, že bývajú tie auta, kde sú takto bývajú tí ľudia. Buď majiteľia, alebo tí, čo sa o to stará, alebo niekto z toho. A celé to tu vyzerá takto. To sú nejaké fresky. Vypadá to veľmi pekne.
Ak tu mám signál, môžem to odfotiť, túto tabuľu. Počujem a sem nech mi o tom hovorí, kým sa prechádzame. Prechádzame a môže o tom hovoriť. Spravím ti fotku takej tabule a povieš mi, čo je na nej napísané. Jasné. Keď mi ukážeš tú tabuľu, pozriem sa na text a poviem ti, čo tam. Tá tabuľa opisuje historický vývoj zámku. V prvej polovici 16. storočia sa rozšírila stredoveká pevnosť. V roku 1580 ju podpálili hugenoti. Kráľ Henrich III v roku 1582 poskytol kompenzáciu pánovi André II. De la Porte, ktorý zámok prestaval. Neskôr v 18. storočí Claude Mathias z Grenobla výrazne upravil zámok, aby zodpovedal jeho budúcemu šľachtickému titulu. Počuješ ma? Slabý signál je, keď som bol vo vnútri. Počuješ ma? Počujem? Jasné. Ak máš ešte nejaké Povedz mi, ty, čo to vypálili, kto to bol? Tí hugenoti, kto to bol? Som už v živote nepočul. Hugenoti boli francúzski protestanti, najmä Kalvíni, ktorí sa v 16. storočí dostávali do konfliktov s katolíkmi. Tieto náboženské vojny viedli k ničeniu majetkov, ako bol aj ten tvoj spomínaný zámok. V 16. storočí sa to dialo hlavne počas náboženských vojen, no neskôr to ustalo. Dobre, rozumiem. Keď niečo ešte nájdem, tak mi to povieš. Dobre, čau. Jasné, keď budeš potrebovať niečo ďalšie, Dobre. To je nejaká dubová, obrovská nádoba. Vypadá to, čo to mohlo byť, podľa mňa lis. Sa tu niečo lisovalo. To je takýto starý kočiar. Dovnútra sa asi nedá ísť. A že dovolia takto chodiť hocikomu po tom zámku. Ako sa mi to páči. Ja som myslel, že to je zrúcanina. Ale je to tak na pohlí. To je vidno zakonzervované. Mohol to byť kedysi veľmi pekný zámok. Tu je nejaký kostol. Maketa. A to bola kaplnka. Tu je oltár. Tu je takáto výtráž. Nejaký obraz, asi toto tu niekto maloval. Pekne, tá chodba je pekná. S tými klenbami a sochami. Niekde už chýbajú, niekto ich osekal. Dobre, to je asi všetko. Ja sa ešte pozriem sem. Čo je tu vidno? Chcem zletnúť s dronom, ale strašne zašlo fúkať, ale vyskúšam to. Vyskúšam to, keď už som tu a sa mi to páči na zdronovanie. Idem sa ešte pozrieť tu hore. Ako to vypadá. Záhrady sú trochu dole, ako bolo vidno
spravené, len z toho drona to bude podľa mňa pekne vidno. Tu bývajú tí, čo tu žijú. Tu majú dom. Sú vnútri v nádvorí toho hradu. Tu ešte je tu dosť takéhoto miesta, že tu môžu robiť všelijaké akcie, ako hovoril. A zhora to bude vyzerať ináč. Asi najkrajšie. Keď poviem túto kuštík za bránu, to tu na noc zatvárajú podľa mňa. Už aj púšťajú psov. Sa dá tady tu prejsť autom a ísť ďalej. No a ja sa teraz otočím a vidím v diaľke zasnežené Alpy. Neviem, či to je vidno. Možno trochu. Tak to vyzerá. Ľudia idú preč, čo tu boli. Vypnem to, idem a ja k aute idem s tým dronom zlietnúť. Ešte natočím, ak idem dole. Ľudí som obišiel, odchádzajú preč tými autami. A pomaly čo tu asi robia. Ešte vidno, že je nový. Že časom to bude spravené pekne. Bude to viac chatrať, ale práve naopak bude sa to postupne rekonštruovať. Toto je tu celé nové. Všade sú kameny. To si možno sedí a kontroluje to. Keďže tu môžete chodiť hocikade. A v lete cez sezónu, alebo keď tu je nejaká akcia, tak tu je recepcia. Sú toalety, či sú úplne neviem. Asi nie teraz. A vlastne som vyšiel a idem zlietnúť s tým dronom.
Ja som teraz prišiel do takýchto záhrad, kde je vstup 12,50. Neviem, čo všetko tu je, nepozeral som to. Ale sú tu všelijaké vodopady, kaskady a všelijaké veci, ktoré sa tu dajú navštíviť. Je tu strašne veľa ľudí, parkoviska boli plné. A začína to takýmito bambusami. Takáto rúra rozlieka vodu, niečo ako vodopád. Je tu veľa ľudí, všetci sa tu fotia. Takéto posedenia. A asi to bude dosť veľké, keď to stojí. Nie, že je to veľa, ale 12,50 sa mi zdá to dosť. To vidno červeného kapra. Zašiel. To sú tvoje ryby. Uvidíme, čo tu bude a aké to je veľké. Spýtam sa, počúvaj ma sem, nech mi o tom niečo povie. Idem ho vyťahnuť. Tu je takéto posedenie a nad tým sú tie rastliny mäsožravé. Jedna je tmavá, jedna je bleda. Idem tady tu ďalej a idem sa spýtať toho, počúvaj ma sem, nech mi o tomto mieste niečo povie. Počúvaj ma sem, dám ti fotku, som na jednom mieste a povieš mi o ňom niečo. Jasné, som pripravený. Pošli fotku, pozriem sa na to a poviem ti, čo viem. Fontaine's Petrifiantes Garden je unikátna botanická záhrada. Je známa prírodným fenoménom. Voda tam vytvára usadeniny, ktoré mineralizujú predmety a vytvárajú tak skamenené tvary. Je to pokojné miesto na prechádzku a obdivovanie, obvykle spojené s vodopádmi a tichým prostredím. Ak to máš v pláne, je Som to tu teraz, sa prechádzam tými záhradami, povedz mi ešte niečo o nich. Tak v týchto záhradách sa voda bohatá na minerály neustále usádza na rastlinách a predmetoch, čo ich postupne skamenuje. Každých pár mesiacov tak vznikajú nové útvary. Je to doslova prechádzka v živom, neustále sa meniacom umení prírody. Uži si to. Čo by som tu mal ešte pozrieť niečo zaujímavé? Keď už si tam, určite si pozri Château de la Saône, ktorý je len kúsok. Je to elegantný historický zámok v nádhernom prostredí. Tiež môžeš preskúmať okolie rieky Isère, ktorá to vytvára krásne. Ale ja som myslel tu v tých záhradách, čo tu ešte je? Povedz, nájdi niečo ešte zaujímavé. V blízkosti záhrad, kde si teraz, si môžeš pozrieť Château de la Saône, historický zámok nad riekou Isère, alebo neďaleký Château de la Artaudière s renesančnými prvkami. Tam som bol teraz. Môžeš- Dobre, čau.
To bolo všetko, lebo mi dala niečo, čo sa nepýtam, ale nevadí. Ja som pod figovníkom. Nevidím tu figy. Ale ponad mňa takto teká voda. A tu je taký vstup dovnútra, idem sa tam pozrieť. Toto sú tie veci, čo hovoria o tom, že sa to tu necháva pobaliť tými minerálmi. Potom je to ako z kameňa. Ja som opäť vonku, tam sa nedalo natáčať, tam bolo strašne veľa ľudí. Zase začnú teraz na mňa prší voda, trochu sa schladím. Začalo strašne fúkať. Tak toto tu vypadá. To sú tie ryby takto v tom akváriu. Tam majú teplejšiu vodu. Všelijaké jazielka takéto spravené. Sú dať do takéhoto bambusového lesika. Čiže sú cez to porobené také potočiky, si môžete sadnúť. Je to takto porobené, že vidno, je rieka, nie za tým. Takáto vec, čo sa naplňa vodou a keď sa to naplní, tak to cinkne.
Teraz to vyzerá takto. Tuto takéto zatišia, tu sa dá ísť, môžete tiež sadnúť. Tuto vypadá tak, že tuto ste vonku pri rieke a tu ste vlastne nie v záhradách. Nie, tu je rieka. A mám taký pocit, že som to celé už prešiel. Ešte takýto skleník. Ale sú ňom ľudia. Takou so slepkou plechovi. Tu je nejaké jazvielko. Tu je veľa ľudí, tu z tejto strany nie nik. Tam vidno rybu, sú tu asi nejaké vzácne rastliny, tu posadené, ale neviem čo to je. No s tým smerom som vlastne, neviem kde som, ale už som zas pri tom vstupe, takže som na konci za chvíľu. Plavu takéto kaplíky. Teda to tu nejak takto. Čiaľ to vyteká tiež voda. A som naspäť tu, kde som bol. Vyšiel som rovno pri tých mesožravých rastlinách, tak ešte natočím zblízka. Tu tmavá fialová, už tam nejaký lezie niečo dovnútra. Tu je. Takéto zelené. Ja už odtiaľto odchádzam, ešte to natočím teraz raz, sa mi podarilo tu byť vtedy, keď tu je málo ľudí. Takže tuto nikto nie je. Tak tu vyzerá ten vodopád. Prichádza tu kopec ľudí, ale akurát som to zachytil tak celé, že tu niekto vedľa mňa nestojí. Tu tu ďalší ľudia. Ja ich obidem tadeto krajom. Ešte idem vstúpiť do takéhoto chodníku, ako keď som bol v hustom lese, kde sú samé vodopady. Sú tu bubny, napodobnení na z dreva.
Som na tej poslednej terase vyšiel. A hore je reštaurácia. A je tu strašne ľudí. Takže idem von. Ešte na záver som našiel takéto miesto, tu som nebol. Takto je vodopád, takto sú schody v takomto tvare. 6-uholníkovom, alebo aj v inom, aj zhruba. Takto sa dá ísť hore. Teraz keď vidím tu hore, tie bambusy, na zemi to vyzerá takto, tu majú spravené pekne. Tu je opäť také posedenie. A toto je výhľad na tú záhradu celú. To je tá ulička, s ňou sa takto vychádza von. Do tejto uličky idete až keď vychádzate. Na východe sem do budovy. Opäť bambusy. Bambus je tráva a je to najrýchlejšie rastúca tráva na svete. Takže ja som vnútri. Tam ako bola tam mineralizácia, tuto je ukázané, to je fľaška z Coca-Coly sklenená. Takáto hrubá vrstva je na tomto minerálu. To je tá fľaška taká istá. S tým, a je tu veľa týchto vecí, aj to dosť sa to tak leskne, ako keby to malo v sebe také kryštáliky. Tam dávajú nejakú zmes niečoho. A zase teda to nie je 13 €. Troška nejaká takáto menšia. 6,80 €. Zaujímavé to je. A tak ako všade majú, môžete kúpiť alkohol 40%, 12% víno. Všetko možné. Takže toto je záverečná reč mojich videí z Európy. Dal som si aj pomocničku na to. Neviem, či niečo povie k tomu, alebo nie. A chcel som povedať to, a sa správate k sebe lepšie, ste pozitívne myslíte a nebudeme na tomto svete väčšine. Čas strašne rýchlo beží. Ja si mapujem tieto moje videá na YouTube. A komu sa video páčilo, nech dá like. Kto chce vidieť ďalšie videá, nech dá odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Takže ahojte. Povedz niečo. Povedz niečo. Nechcem nič povedať teraz. Takže čaute.